Berti postiel je stiahovať normálne automaticky na gombík, čiže vlastne ty máš obrovskú posteľ. Tuto je asi najdlhšia dodávka a ty vieš stlačiť gombík a celá posteľ sa ti zodvihne alebo zloží. Čiže vlastne, ak si tam chceš dať bicykle, ak si tam chceš dať napríklad možno motor tak pôjde tiež, tak vlastne celú posteľ si na deň alebo na cestovanie dáš hore. A tento priestor môžeš využiť napríklad na bicykle, na motorku, na surfy, na čokoľvek. A vlastne vtedy, keď zaparkuješ motorku, dáš vonku a môžeš zložiť posteľ a vyspať sa, hej. Je to opäť iný koncept, mne sa to páči. A ináč toto spracovanie, to je Adria, čiže vlastne to je tá istá firma, ako robí ten Sun Living, ktorý sme videli ten, v podstate, jaký budget. Hej. A už vidno, že pôsobí tá značka lepšie, kvalitnejšie, proste krajšie. Je to krajšie celkovo, tie skrinky alebo tie dvierka nie sú také, že sa dotknem vlastne tých dvierok a tie dvierka sa mi hýbu v ruke na novom karavane, ktoré je na výstave aj pár dní. Hej. Čiže ono ešte neprešlo našimi rozbitými cestami ani 1 km. Keď si pozrieš, tak vlastne cenovka už pri tejto Adrii je 63 tisíc, čo už je o 20 tisíc viacej, hej. A member, we got a good thing going on. Stand over there and take a number. We're gonna see if you belong.